Monika, halleluja. Saludara duša zná, keď som čaloval do dýchal, keď som mal veľké. Je to Boží dar, je to Boží život. A kada však výkaz, že Boh je živý. Amen? Kada je dôkaz toho, že Boh je živý. A Boh miluje ľuďoch a Boh praje ľuďom. A Boh chce, aby sa robili deti. Amen? A Bohu sa páči, kada Abbas a nás mali čávať andaleste, aby sme ich predstavili Bohu živému tým, že mu ďakujeme. Nadržíme začín kader, Romane, lebo kamen te pali kelo do leska vaška dá. A zároveň chcú, aby Božia ruka, Božia ochrana ruka bola nad ňou. Deveska jaká, když ale Merkina odvedel pozorskáte, a dali sme kam neviem, že niekde stále milovaná celé život. A my budeme ženiť a ďakovať. Amen? Pane, teraz Otče nebeský, naše modlička, Pane, že si dal tejto rodine, Pane, že si dal Romankovi a že si dal, Pane, na Mamake. Pane, ja Ti ďakujem, Pane, za toto dar. A my ťa prosíme, Pane, teraz, aby si ju ochránil po celý život, Pane. Aby Tvoja ochrana ruka bola na mňu celý život. Aby si, Pane, dával pozor, Pane. Pane, aby si ju žehnal vo všetkom, v celom jej živote. Aby rásla múdrosti, Pane, a lásky. Aby bolo možno postavené, Pane, čo najlepšie. Pane, ja žehnám aj rodičom a daj múdrosť, Pane, ako si vychovávať nielen toto, ale všetky deti, ktoré si im dal, Pane. A nech sú požehnané mene Ježiša Krista. Nech sú zdravé a nech, Pane, žijú tak. Amen. Aby sa Ti páčilo, Pane. Aby si ich zaľúbil, Pane. Aby sa zaľúbili do Ježiša Krista. Pane, nám žehná, mocno mene Ježiš. Ďakujem Ti, Pane, za tento krásny dar. Ďakujem Ti, Pane, že dávaš život, Pane, že dávaš radosť a že dávaš nádej, Pane. Nech sa stane Tvoja voľa na ako živote, Pane. Pane, líkeľa vedľa s nadrokami vedľa sasi. Mocno mene Ježiš. My žena pravi rodina a žena vedľa tam požehneme mocno mene Ježiš. Tá opravde, že Pán Kristus